Buď skutočným priateľom. Priateľstvo sa možno niekedy pre teba stalo prameňom veľkej bolesti. Tak veľmi si po ňom túžil, že si pri hľadaní skutočného priateľa často strácal seba samého. Často si upadal do zúfalstva, keď nevzniklo priateľstvo, v ktoré si dúfal, alebo keď priateľstvo, ktoré začalo s veľkými očakávaniami, nevytrvalo. Mnohé z tvojich priateľstiev vyrástli z túžby po láske, uznaní a citovej podpore. Teraz si však musíš hľadať priateľov, s ktorými sa môžeš stotožniť zo svojho stredu, z miesta, v ktorom prežívaš hlbokú lásku. Priateľstvo je viac možné, keď vychádza z presvedčenia, že ťa kto si hlboko miluje. Vtedy k druhým nepristupuješ vlastnícky. Skutoční priatelia nachádzajú vnútornú blízkosť tam, kde obaja vedia o Božej láske. Tam sa duch prihovára duchu a srdce srdcu. Skutočné priateľstvo pretrváva, pretože skutočná láska je večná. Priateľstvo, v ktorom sa srdce prihovára srdcu, je dar od Boha a nejaký Boží dar nie je dočasný ani príležitostný. Všetko, čo pochádza od Boha, má účasť na večnom živote. Ak je láska medzi ľuďmi daná Bohom, je silnejšia ako smrť. V tomto zmysle skutočné priateľstvá presahujú hranice smrti. Keď si niekedy niekoho hlboko miloval, láska k milovanému silnie aj po jeho smrti. Musíš dôverovať, že každé ozajstné priateľstvo nemá koniec. Zo skúsenosti vieš, že je to reálne. Milovaní, ktorí ťa opustili, stále žijú v tebe nielen v spomienkach, ale akoby tu naozaj boli. Naber odvahu milovať a byť skutočným priateľom. Dávaná a príjmaná láska ťa privedie bližšie k Bohu, ako aj k tým, ktorých ti Boh dal, aby si ich miloval.